Ach, bože, kde je tak dlho, že už tu čaká minimálne hodinu. Cink! Dobrý deň, poďte, už som vás čakal. Dobrý deň, pane. Sadnite si, prosím. Áno. No Mám pre tak. vás jednu úžasnú prácu a čítal som, že by ste to mohli zvládnuť. Je to grifovanie. Aha, takže aký bude Mateusz? C4, výbušnina, Nie, granáty? to bude čisto sekera. No dobre, je to horšia práca, ale dobre. Poďte, ale nebude to prosím. lacné. O to sa nebojte, to sa postavím. Aj chlast a jedlo bude zaručené. OK. Oslava menšia. Musíme sa maskovať pred nejakým Lord Skelzom, či jak som. Vidíte tieto debilné blbosti? Áno, tú hlínu. A ešte hovadiny. Musíme sa tam jemne priblížiť, aby nás nevideli. Poďte, otvorím. Poďte. A ja to ešte zamknem. Zamknite. Áno. Krasa auta. Áno, to sa tu u nás... Aká auta, kráva? No, to tu na raz jedna roztrhla sa nejaká porucha farmy a všade tu bere. Tu bola jedna z najväčších fariem, neviem, či ste to čítali, dal sa to pečať No, čítal som to. No, ako som získal, je to aj najlepšie, aké by fyzika, bo lietajú tu, v tomto meste lietajú ako tunel, lieta stavba. Áno, a toto je jedno z tých najlogickejších myť a niekedy to z ničoho nič myslú takto bloky. No čo už. Ale keď nám pôjde o život, bude to ešte ľahšie, len keby čo padne. No, v podstate áno. Poďte sem, prosím. Počkajte, pozor. Nemôžete sa odhaliť. Aha. A ja sa bojím, že on tu kdesi bude. Poďte. Poďte. Sliepka. Takže sme za kríkmi. Tá hlinená chata, že to nie je rýchlo. Bože môj, univerzálny kľúč. Počkajte, musím to... Vypáčim to! Áno, výborne. Tak Teraz tu... Výborne. Je to dobre pripravené. Vidíte ten bielý dom? Áno, vidím, tam je. Poďte sem. Áno. Máte tu jeden, takže melóny, steak a sekeru. Musíte to celé odkýfovať. Zostanete za to milióny. Áno, idem na to. A neodhaľte sa, prosím. Áno. Idete. A rýchlo potom utečte naspäť. Áno. Výborne, je to dobré. Lenže to nebude naozaj taký drahý poplatok. Čo už, ja tu radšej. Ja som zaštiaľ šlofíka. Nejaký záchod. Výborná práca, chlape. Keď je taký dobrý, bude mať aj ďalšiu prácu. To sa mi bude moc páčiť. Určite to zvládne, ja mu verím. Poďte rýchlo! Poďte! Išlo všetko podľa plánov? Áno, išlo všetko. Tu mám vrátim naše veci. To som vám ďakujem. A teraz sa znova Chvíľu počkajte, ešte vám hodím to drevo. Výborne, to som potreboval. To je všetko. Áno. Za odmenu dostanete ten... No, to až doma radšej. Poďte to so stranou. Sliepka blbá. Áno. Niekedy sú dosť provokatérne. No tak stretneme sa u vášho domu. Áno. Ja pôjdem tou svojou cestou. Nemáte kľúče? Nie. No tak preto vám musím otvoriť. Musím tu navísť, bo sú tu kopcovité. Áno, není to úplne úžasný terén, ak to môžete zima. Aha, vy ste tu. Počkajte. Ktorý to on je? Tento. Tak. Tak sme tu. Áno. Takže tentokrát, áno, vidíte, už robili si krásnu prácu. A teraz ideme na
zatiaľ to nie je celá práca, takže Aha, jasne. zatiaľ oficiálne dostávate iba takúto novú, je to vlastne jeden z novších modelov kávovaru. No. Ja sa tu navezmem, hoďte mi to. Áno, položím takto, aby sa to nerozbilo. Ja si to dám za svojho baťohu. Je to v hodnote 1000 eur a ten baťoh si môžete tu zložiť, aby ste nemali také. Tak máte ho tam? Áno. Tak dobre, a teraz tá druhá práca, už vám to rovno hodím. Je to kúsok ťažšie, ale chytajte. Krompáč. Áno, a k tomu nejaké jedlo, ako vždycky. Tentokrát to bude už ťažší riešok a bude to. A tentokrát vám s tým osobne pomôžem. Takže ja som sa poriadne, no tak kde pôjdeme? Počkajte, môžete ísť. Nebojte sa, bude to pre vás krásny. No teraz môžeme už rovno ísť ostrovku, takto. Pozri, aby ste sa nešmykli. Vstávajte. Trebalo by to niekoho nájsť, aby to upratal. Teraz to bude, čo mám zničiť, pane? Tentokrát to bude tento dom. A pripraviť sa, pozor, ničte to. Celé to tu ničte. A ešte tu je jasné, že jedna podmienka, nikomu to nemôžete povedať. Jasne, pane. Je to niečo ako gangstro, len tak v inom zmysle lepšie povedané. Čestky a trulice a všetko také tu nechajte. Áno. Raz už bude ticho a kopte. Ale nerozgrifujeme to celé, necháme tu kúsok také chatrčky. A kto bude sa dať vôbec povedať chatrč? Aj plotu zničím. Áno. A materiál berte, to si bereme. A musíme potom ešte vyhľadiť stopy. Jasne. No problém, to je v mojej práce. Ja viem, preto som sa vás najal. O, tento dom som si dlho prijal zničiť. Mali ste tu baťoch, si povedali, či ste si ho nechali doma? Mám tu ešte som mám tu jeden menší. No, tak mohli by ste pozbierať tento materiál, čo tu nechávam, lebo ja nemám, už mám plné vrecka. Aj ten maličký baťožík, a ešte tu je a. Vidím, všetko bejem. Ktorý som povedal, že by to ešte kretý. Viete, teraz kašľal som tak trochu, som chorý, ale aj tak som v práci. Ja doba, musím užiť svoju veľkú rodinu. Tá doba. Keď si to bolo lepšie. V posteli som bol tvrdý a teraz spíkam za ten čin. To sa vám teda podarilo. Tak môžeme to nechať a poďme. Utekajte. Do vášho domu. Áno. A bože, nechal som tam kľúče, musím sa vrátiť. Jasne. Jasné, mám to. Malo by to byť všetko. Krásny gimfovanie. Ideme vyššie. Dve sú zamknuté. Hneď to bude. No, kde je to tlačítko? Počkajte, tu si to berem. Ešte ďalej. Dobre, ďakujem. Ja to nechcem, ja mám to tu vyhádžem na stôl. Áno, na stôl. No, viete, biznis je raz biznis a život je raz život. Tak sa to vraví a tak to aj v živote bude. Chápete? Nemáte ešte dáke jedlo, to máte krompáč, že nemáte ešte dáke jedlo. Počkajte, chleba. Vy ste teda ten druh Vy ste druh papkáča. Nič zlom. Dneska som celý deň nejedol, viete? A čo také ste mali nadvíham? Kľúč si zoberiem. A
k tomu dostávate ešte tento ohnizdolnú košelu. Tak. A to majú... na seba. Mala by to byť už dosť veľká hodnota. Tak. Prosím vás, vaše telefónne číslo zapíšete, môžem si ho zapísať? Jasne. Odiktujte. Takže 099. Áno, mám. 512. Áno. 329. To bolo celé. Tak, ďakujem. Dovidenia a zajtra vám zavolám. Keď je potrebovať, ja prídem. Áno, hehe. Bože. To som sa dneska namáhal, už by som si mohol...